Vítajte. Dnes sa pozrieme na jednu z najdôležitejších tém v oblasti umelej inteligencie, na etiku a bezpečnosť. A to všetko v kontexte certifikácie Cisco AI Tech. Umelá inteligencia je už totiž všade okolo nás a je absolútne kľúčové, aby sme vedeli, ako vybudovať systémy, ktorým môžeme naozaj dôverovať. Áno, to je presne tá otázka za milión. AI má obrovskú silu, ale s veľkou silou prichádza, ako vieme, aj veľká zodpovednosť. Takže ako na to? Poďme sa spolu pozrieť na základné piliere, ktoré nám pomôžu zaistiť, že AI v podnikoch nasadzujeme nielen chytro, ale hlavne zodpovedne a bezpečne. Ako pri každej poriadnej stavbe, aj tu musíme začať od základov. Bez pevných základov sa nám celá konštrukcia zrúti. A v našom prípade sú tými základmi kľúčové princípy, ktoré by mali sprevádzať každý jeden krok pri vývoji AI. Týchto 5 princípov, ako ich definuje aj iTech, nie sú len nejaké odporúčania do vetra. Sú to piliere, ktoré musia byť súčasťou celého životného cyklu AI. Poďme si ich rýchlo prejsť. Spravodlivosť? Jasné, AI nesmie nikoho diskriminovať. Transparentnosť? Musíme vedieť, prečo AI urobila rozhodnutie, aké urobila. Zodpovednosť? Keď sa niečo pokazí, musí byť jasné, kto za to nesie následky. Zmierňovanie zaujatosti? To je aktívny boj proti predsudkom v dátach. No a bezpečnosť? Táto celé chráni pred vonkajšími hrozbami. A práve zodpovednosť, to je naozaj tvrdý oriešok. Predstavte si, že AI v nemocnici zle diagnostikuje pacienta, alebo autonómne auto spôsobí nehodu. Kto je za to zodpovedný? Programátor, ktorý napísal kód, firma, ktorá nazbierala tréningové dáta, spoločnosť, ktorá systém predala, alebo koncový používateľ? Práve definovanie týchto línií zodpovednosti je pre budovanie dôvery úplne zásadné. A tu narážame na ďalší problém, tzv. Čierne skrinky. Viete, to sú tie komplexné modely, do ktorých síce vidíme vstupy a výstupy, ale to, čo sa deje medzi tým, je záhadou. A to je obrovský problém, hlavne v kritických oblastiach ako zdravotníctvo alebo financie. Ako môžete dôverovať rozhodnutiu, o ktorom netušíte, ako vzniklo? To proste nejde. Dobre, základy máme položené, poďme na druhý pilier. A ten sa týka niečoho, čo je pre každú firmu doslova zlatom, a to sú jej dáta. Pointa je úplne jednoduchá. Predstavte si všetky tie cenné informácie, ktoré firmy majú. Strategické plány, výrobné postupy, dáta o zákazníkoch. Posledná vec, ktorú chcete, je, aby tieto informácie unikli a použili sa na trénovanie nejakého verejného modelu, k ktorému má prístup aj vaša konkurencia. Ochrana týchto dát je preto absolútnou prioritou. A ako sa to robí v praxi? No, presne na to slúžia riešenia ako napríklad Cisco Secure AI Factory. Predstavte si to ako takú digitálnu pevnosť pre vašu umelú inteligenciu. Je navrhnutá tak, aby bola bezpečnosť zabudovaná na každej jednej úrovni, od siete cez výpočtové zdroje až po samotnú aplikáciu. Vďaka tomu sú firemné dáta naozaj v bezpečí. A ako taká obrana vyzerá? Je to systematický prístup v 3 krokoch. Poprvé, identifikácia. Musíte presne vedieť, aké modely, dáta a používateľov v sieti máte. Po druhé, kontrola prístupu. Musíte riadiť, kto a čo sa k týmto aktívam môže dostať a odhaliť tzv. Tieňovú AI, ktorú si zamestnanci používajú bez vedomia firmy. A po tretie, validácia. Modely treba neustále skenovať a testovať na zraniteľnosti. Takže máme etické základy, máme zabezpečené dáta, super. Ale proti čomu sa vlastne bránime? Poďme sa povrieť na tretí pilier, na úplne nové hrozby, ktoré so sebou prináša sama umelá inteligencia. Presne tak. Toto už nie sú len staré známe vírusy a malware. AI otvára úplne nové boisko. A ak chceme postaviť odolnú obranu, musíme najprv pochopiť, aké zbrane má v rukách nepriateľ. Pozrieme sa na pár príkladov. Také otrávenie dát. To je poriadne zákerné. Predstavte si, že vám niekto nenápadne podstrčí do tréningových dát škodlivé vzorky a vaša AI sa potom začne správať úplne nepredvídateľne. Alebo inverzia modelu. To je technika, kde sa útočník snaží z výstupov modelu zrekonštruovať citlivé tréningové dáta. A potom samozrejme dezinformácie, kde sa proti šíreniu nezmyslov bojuje napríklad technológiou RAG, ktorá si pred odpoveďou overí fakty v dôveryhodnej databáze. Prompt injection. To je v podstate sociálne inžinierstvo, ale pre umelú inteligenciu. Namiesto toho, aby ste oklamali človeka, sa snažíte špeciálne vytvoreným textom oklamať model. Cieľ? Prinútiť ho, aby ignoroval svoje bezpečnostné pravidlá a urobil niečo, čo by nemal. Napríklad prezradil citlivé informácie. A potom sú tu slávne halucinácie. To slovo je skvelé, lebo to presne vystihuje, o čo ide.
Model si jednoducho vymýšľa. Nie je to chyba v kóde, je to prirodzená vlastnosť generatívnych modelov. V snahe dať čo najlepšiu a najplynulejšiu odpoveď si niekedy domyslí fakty, ktoré síce znejú dobre, ale vôbec nie sú pravdivé. Tu máme úplne klasický príklad. Jupiter má 85 mesiacov. Znie to celkom uveriteľne však? No v skutočnosti ich má 95. A teraz si predstavte, že kým pri Jupiteri je to celkom jedno čo, ak by si model s rovnakou sebaistotou vymyslel nesprávne dávkovanie liekov alebo chybnú finančnú predpoveď, dôsledky môžu byť naozaj katastrofálne. A tým sa dostávame k poslednému, štvrtému pilieru, ktorý to všetko spája dokopy. Keď už máme etické princípy, ochranu dát a poznáme hrozby, potrebujeme systém, ktorý to celé zastreší a bude riadiť. A to je AI governance. Je to vlastne vytvorenie pravidiel cestnej premávky pre AI v rámci celej firmy. Ide o súbor interných politík, procesov a stratégií, ktoré zaistia, že sa umelá inteligencia vyvíja a používa v súlade s etickými princípmi, internými štandardami a samozrejme aj platnou legislatívou. A takýto robustný rámec stojí na troch hlavných komponentoch. Poprvé, jasné politiky, teda interné pravidlá hry. Po druhé, systematické riadenie rizík, teda musíme vedieť, čo všetko sa môže pokaziť a ako tomu predísť. A po tretie, súlad s predpismi alebo compliance, aby sme sa vyhli obrovským pokutám a problémom so zákonom. A práve tu sa to začína komplikovať. Časy, keď AI bola akýsi divoký západ bez pravidiel, sú definitívne preč. Dnes tu máme komplexné regulácie ako napríklad prelomový AI Act od Európskej únie alebo štandardy od amerického NIST. Ignorovať ich si dnes už žiadna seriózna firma nemôže dovoliť. A to nás privádza k záverečnej myšlienke. Budovanie dôveryhodnej AI nie je jednorazový projekt, ktorý si odškrtnete a máte hotovo. Je to nepretržitý proces. Je to maratón, nie šprint. A tá najdôležitejšia otázka, ktorú si musíme položiť, nie je, či sme už v cieli, ale či sme vôbec pripravení postaviť sa na štart.